Mary Jakubcovú a zároveň ju poprosila o slávnostný príhovor. Vážené dámy, páni, vážení hostia, milí dolnozeleničania. Dovolte, aby som sa vám prihovorila pri tejto pre nás významnej udalosti, a to 770. výročia prvej písomnej zmienky o obci. Zároveň si dovolujem privítať v našej obci i vzácnych hostí, a to starostku obce Hornej Zelenice, magisterku Vieru Darivčákovú. Starostku obce Siladice, Janu Hinoradskú. Starostku obce Vinohrady nad Váhom, inžinierku Evu Hanusovú. Starostu obce Sokolovce, Stanislava Valu. Starostu obce Borovce a nášho rodáka Ivana Šišku. Poslanca Trnavského samosprávneho kraja inžiniera Milana Domarackého. Predsedu poľnohospodárskeho družstva Siladice inžiniera Vladislava Hroša. Pani konateľku Fraštátskych novín, pani Denisu Bobákovú. A samozrejme vítam aj našich autorov knihy, ktorých ešte, samozrejme, vy si o nich prečítate, ale ja ich potom majú svoj vstup, takže ja ich potom privítam ešte raz osobne tu na pódiu. Takže, ale teraz nebudem ich menovať, ale vítam ich medzi nami. A samozrejme vítam všetkých vás srdečne, veľmi pekne. A ešte, aby som nezabudla, nemám to tu napísané, ale nezabudnem, veľmi si vážim návštevu synov pána Jána Ryšavého, a to Jána Ryšavého a Mariana Ryšavého, ktorí pricestovali k nám do našej obce kvôli tomuto našemu výročiu. Takže srdečne vítam. Je taký kraj, kde si sa narodil. Zem, na tú musíš myslieť neprestajne. Kde slnko spoza hory vychodí a hladkajú ťa materinské dlane. Je taký kraj, kde skromný kvitne kvet. Pohľad sa obrie o najtvrdšie skaly. Dôverne známy už od detských liet, ako strom, ktorý zmysla nevyťali. Oslavy výročia prvej písomnej zmienky o obci bývajú naplnené citmi a dojmami. Stretnú sa tu ľudia, známi, priatelia, ktorí sa možno roky nevideli. Na chvíľu sa zastavia, zaspomínajú, prechádzajú sa po miestach, ktoré zmenil čas. Jubileum je vždy dôvodom na oslavu, na slávnostnú chvíľu, chvíľu na zastavenie a zamyslenie sa, bilanciu, ale aj na premýšľanie o budúcnosti. Výročie obce je sviatkom a dôvodom uvedomiť si spolupatričnosť k miestu, kde žijeme, k miestu, ktoré sme zdedili a ktoré odkážeme budúcim generáciám. Každý máme k tomuto kraju, prostrediu, k tejto obci nejaký konkrétny vzťah. Niečo veľmi osobné, čo nás oslovuje. Niektorí sa tu narodili a bývajú možno stovky kilometrov ďaleko, ale v srdciach sú Zeleničanmi. Iní sa tu narodili, prežili tu celý svoj život a Dolné Zelenice sú pre nich celým svetom. A sú tu aj takí, ktorí nie sú rodákmi, ale prišli sem, niečo im tu učarovalo
a Zeleničanmi sa s radosťou stali. Aj naša generácia zdedila tento krásny kus zeme, nie len preto, aby tu žila, ale aj preto, aby ho chránila a zveľaďovala. Obec sa však nemôže rozvíjať len tak, sama od seba. Jej rozvoj je vecou občanov, cestou spolupráce, spoločného záujmu, vzájomnej pomoci a solidarity. Naše problémy a starosti musíme riešiť len my. Sme odkázaní na vlastné sily a schopnosti, na potenciál našich ľudí, na ich nadšenie a ochotu priložiť ruku k spoločnému dielu. Učí nás to história a sme povinní učiť to aj naše deti. Prispejme všetci spoločne, každý svojim dielom, k tomu, aby i naši nástupcovia mohli byť hrdí na to, čo im tu zanecháme. Buďme hrdí na to, odkiaľ pochádzame. Na svoju rodnú obec, na obec, kde žijeme. Naša dedinka je svojou rozlohou a počtom obyvateľov malá, ale za to je veľká na svoju históriu, poľnohospodárstvo, kultúru, šport, školstvo, na ľudí, ktorí tu pôsobili, ktorí tu žijú a robia dobre meno našej obci. Vážení spoluobčania, dovolte, aby som obci Dolné Zelenice k jej jubileu zaželala do ďalšej budúcnosti všetko najlepšie. Želám jej, nech jej obchádzajú vojny, choroby, prírodné katastrofy a iné nešťastia. Želám jej, nech sa stále rozvíja a napreduje. Želám jej pozitívnou energiou nabitých a usmiatých občanov a želám jej, nech je tým najlepším miestom pre život, ktoré s radosťou považujeme za svoj domov. Dolné Zelenice.